Tému prerokovávaniu. Na stole máme kopu otázok. Pokúsili sme sa ich teda roztriediť v závislosti od nejakých spoločného obsahu. Takže ja dovolím si. V prvom rade chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí veľmi slušne otázky napísali a samozrejme sa pod ne aj podpísali. Takže v tento moment nebudem čítať tie dámy a pánov, ktorí sa potom podpísali, ale v záujme efektívneho využitia času budem čítať len otázku a dovolím si otázku mieriť predovšetkým na navrhovateľa, respektíve na spracovateľa zámeru. Prvá otázka. Všeobecne sa vyskytuje takmer na všetkých tých lístkoch odpoveď na otázku, či sme spokojní s možnosťami parkovania v centre Košíc. A všeobecne zaznieva, že nie, to snad tak na úvod.